Kto je tam? Kto je tam? Poďte z opiči. Haló? Haló. Haló. Haló? Počúvajte. Ja volám, čo poviem. Haló. Im to nahúčkalo. To jedna okový bil. A zistil som, kto to prunká sem stále. A zajtra na krajský veliteľstvo vypovíte. Haló? Haló. Potom bude haló. Haló? Kokot jedna, prostý. Barán. Vím, to jednookový bil bolo. A to poznám tady blízko a ostatní zajtra povíte na krajský veliteľstvo špinavý. Získal som, odkiaľ voláte. Za to zvyhnul som vždycky telefon, ty špinavý hajzli, nichaj. Haló? Haló? Haló, Jednookový bil. počúvaj. Už poznám, kto toto pokodeke telefonuje. Už je udaný na bezpečnosť. Počúvajte, ja takto nechám vytrásť, aby osereš, rozumíš? Už poznám, kto to je to huligán, ktorý mne to vždycky volá. Už prišiel na stopy. Kaj to môj bratranec? Na to pamataj. Kaj to môj bratranec? No, potom bude bratranec. Nebude zabudnúť. Na to pamataj. Už na stopy je všetko. No, teda to nebudeš poďakovať. Haló, kto je tam? Haló. Kto je tam? Haló. A kto je tam? Haló, kto je tam? No tak haló, a kto je to? A keď nepočujete? Papagaj. Papagaj, zaňal pičaja. Ženec na stope. Ty nikraj, ty. Keď nájdem voľa, tebe poznám, ale s elektropistolom vrazím, tak dole, aby skapeš, ty obyčajní kurvy. Kto je tam? Čermec. Prosím? Čermec. Černý? Áno. Počúvajte. No. Ja vás chytím na ulici. Počujte, špinaci, nichaj, keď okamžik zistím tebe odkiaľ a ja tebe chytím na ulica. Počkaj, ty nichaj, ty žroň, ty handry, ty smeti. Chytil som druhý a teraz vím, odkiaľ fúka, víte, to druhý, to nichaj dole na tabulárka, odtiaľ to nabuduje a to bude povedať, kto je tam. Na to pamataj. Pamataj, Arievi dcera. On to nabuzeroval, a zajtra bude vidieť, aby